Ježiš, ktorý sa z lásky k nám rozhodol podstúpiť túto cestu, potrebuje pomôcť. Na prvý pohľad sa zdá nemysliteľné, že sám Boží syn je odsúdený na pomoc človeka. Ale aj keď bol Božím synom, neprestával byť slabým a obmedzeným vo svojej ľudskej prirodzenosti. Preto mu otec posiela Šimona, ktorý sa stal nástrojom jeho milosti. Tento svet sa zdá byť na prvý pohľad miestom, kde neexistuje chudoba či hlad. Miestom, kde slová ako nahota a bieda zapadli prachom, pretože zatvárame oči pred realitou, ktorú si nechceme vziať na zodpovednosť. Nie je to tak dávno, čo začali Európu naplňať ľudia z iných častí sveta. Hľadajú útočisko pred vojnou a prenasledovaním práve tu. Ľudia, ktorí sa v ťažkých životných podmienkach rozhodli pre nádej, v ktorú my v dnešných časoch skoro neveríme. Od vekov určený bol na ten čin, tak vstúpil malý Šimon do dejín. Kríž už ako keby zrazu jeho bol, keď zbadá mnoho známych na vôko, už vkročil do Kristových stupají, len jeho vidí v ľudskom hurahí. Tú službu musí proti vôli zniesť a s krížom stúpa najpríkrejšou z ciest. Nechceme niesť tisíckrát jednou z ciest ten svoj kríž. Pane, Ty oporou. Vkroč už do Kristových stúpají, jeho neprehliadni v ľudskom hurhají. Tú výzvu môžeš aj ty smelo zniesť a s krížom stúpať najsvetejšou z ciest. Nechceme niesť tisíckrát síty hladnému neverí. A skutočne to tak je. Ak je postarané o všetky naše potreby, zatvárame oči pred potrebami našich bratov a sestier, ktorí sú na tom ešte horšie ako my sami. Dokonca svojimi rečami odsudzujeme tých, ktorí sa zastávajú týchto biedných, mnohokrát opustených. Títo naši bratia a sestry často riskujú svoj život, zomierajú na mori alebo od hladu, lebo túžia žiť dôstojnejším životom. A naša odpoveď? Mali zostať doma. Opýtajme sa samých seba, ako by sme si želali, aby sa pristupovalo k nám v núdznych situáciách. Modlíme sa, aby sme mali milosrdné a prijímajúce srdce, aby sme vedeli pozerať na núdzneho ako na jedného
z Božích maličkých. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistci. Kto by nebol rozžialený, pozorujúc bolesť ženy, ako trpí so synom.